Vedeli ste, že v Podhajskej máme vodu ako v mŕtvom mori a vo Vrbovom šikmú vežu ako v Taliansku? Alebo že máme na celom Slovensku hneď niekoľko pralesov a v Starej Bystrici unikátny drevený orloj so slnečnými hodinami? Za svetovou dovolenkou nemusíte cestovať za hranice. Nájdete ju aj u nás doma. Vyberte si zo stoviek pobytov za najnižšie ceny a objavte Slovensko zo zľavadňa.sk. www.zľavadňa.sk. Maximálny zážitok, minimálna cena.